Začala sa točiť tretia séria, tešíš sa? Tešíme sa z toho, lebo je to seriál, ktorý odzrkadluje trocha pomery v našej spoločnosti. Nie je to iba taký zábavný seriál, tak som rád, že sa robí aj niečo, čo o pár rokov bude skôr ako dokument o tom, že kde sme sa nachádzali. Teším sa z toho. A tvoja postava v tejto sérii sa bude nejako vyvíjať, meniť? Tie postavy stále nesú zo sebou nejaké tajomstvo a medzi sebou už vôbec nedôverujú. Ten stav v tom zamestnaní týchto pánov, ktorí pracujú ako policajti, čo vieme, tak je už taký, že nikto nikomu nedôveruje, neveria si navzájom, už je to celé rozložené, každý niekoho ďalšieho kryje, takže ten stav nie je dobrý a tie postavy sa v tom učia žiť, ale keďže musíme aj divákov nechať napätí, tak nemôžeme prezradiť, že čo sa za tými tajomstvami skrýva. A musel si prejsť aj nejakým špeciálnym výcvikom, niečo nové, tam bude nejaké bitky, strieľačky? Nie, ako budú tam určite také akčné scény, aké, na aké sme zvyknutí, ale možno aj trocha menej, pretože aj z reakcií diváka, ktorý to hodnotil veľmi pozitívne, že sme upustili od takých lacnejších efektov v zmysle, že sa teraz zbytočne bijeme veľa, alebo zbytočne tam vybuchujú veci, ale skôr je to na psychológii a na vzťahoch medzi ľuďmi. A ja si myslím, že to dokáže tiež držať napätie rovnako ako nejaké efekty. A to aj pre mňa, pre herca, je trocha vďačnejšia úloha, že teraz trocha viac hráme medzi riadkami, ako len to, že sme účastníci nejakých akčných scén.